Keďže si mi porodila dcéru, tak ako sme sa dohodli, potrebujem zazmluvniť určité veci. Nebudem akceptovať žiadne aféry. Pozri sa, ty žiješ ako v kráľovstve. Prosím ťa, príde na to a všetkému bude koniec. Peter bol môj priateľ. Zuzka bola jeho, nie Braňová. Vypadni, ty príšerník. Keď pôjdem ja, pôjde aj ona. Aj s deckom. A ty už ho nikdy neuvidíš. Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.